Ešte raz vás teda veľmi pekne vítam, moje meno je Dan Kolár, som z Cyklokoalície a veľmi sa teším, že ste prišli. Prečo sme sa to tu dnes rozhodli zorganizovať? Ako Cyklokoalícia, možno to je niekomu také kontraintuitívne, ale teda niekto to robiť musí a hoci názov môže klamať, tak nevenujeme sa ani my iba cyklistickej doprave, ale vo všeobecnosti udržateľnej mobilite, čiže aj pešej doprave, aj cyklistickej doprave a práve aj verejnej osobnej doprave. A zaujímame sa o to, ako fungujú štátne politiky v tejto oblasti. A teda zákon o verejnej osobnej doprave je pomerne taký výrazný prvok v tejto téme za posledné obdobie, či už týždňov, mesiacov alebo rokov. A to je asi úvodom všetko. Myslím, že všetci, čo ste tu, viete asi, prečo ste prišli. A teda ja to nebudem na úvod nejak veľmi zdržovať. Hneď odovzdám slovo Vladovi, iba teda organizačne. Prednáška, akcia bude trvať zhruba do tej hodiny, podľa diskusie na záver už to bude voľnejšie, keď sa niekto bude chcieť rozprávať, tak môžeme pokračovať tu alebo niekde inde. Začneme teda tou prednáškou a otázky si zapamätajte alebo uschovajte na záver prípadne a budeme sa potom priamo pýtať. Predstavíš Vláda alebo Vláda sa predstaví? A Vláda predstavím, ešte k tomu dojdeme. Vlado je človek, s ktorým aj v Cyklokoalícii dlhodobo spolupracujeme a momentálne pracuje na sekcii stratégie dopravy na ministerstve dopravy a už iba dopravy Slovenskej republiky. A teda je jeden z človekov, z ľudí, ktorí sa podielali na príprave tohto zákona a to je asi, to myslím, že dostačujúca kvalifikácia na to, aby o tom mohol to správať. Takže dávam ti slovo a ďakujem veľmi. Ďakujem, Dan. Ja vám doplním, že keď to takto pôjde ďalej, tak budeme zahrupovať ministerstvo Slovenskej republiky. Cyklistiky, pardon. Takže, pracujem ako vedúci oddelenia integrovanej dopravy na ministerstve a bol som členom tímu, ktorý pracoval na tomto zákone, ktorý bol dlhodobo žiadaný a teda nejakým zázrakom sa nám podarilo ten zákon aj dokončiť, takže skúsim k nemu niečo povedať. Začal by som tým, že ono ten proces tvorby zákona je veľmi taký nudný, keď tak poviem o vzťahu verejnosti, lebo je to paragrafy a všetky odborné slova a tak ďalej. A nechcem nás to úplne nudí uspať, čiže skôr by som začal takou nejakou storkou, jak to nazvem. Aby možno som nadhodil, že prečo ten zákon bol potrebný a vôbec akým smerom by sa mala tá verejná osobná doprava uberať. Ja začnem teda tým, že sa prenesieme z tohto teplého počasia, ktoré dneska je, do 22 rokov dozadu, do decembra, keď som bol 9. To bude to storka taká o mne trocha. Keď som bol 9. a ja neviem, mohol byť možno deň, dva pred zimnými prázdninami. A my sme išli z Devinskej Novej Vsi, čo je mestská časť Bratislavy, taká troška detašovaná. Išli sme na výlet do Slovenského národného múzea. Samozrejme teda išli sme autobusom a bolo nás tam asi 22. Naša trieda očiva kúpila 22 lístkov, klasicky na automate. Kúpila ďalších 22 na cestu naspäť. No a my sme nastúpili do autobusu, zvykli si lístky, išli sme do toho národného múzea. Tam sa boli aj 2,5 hodiny. A keď sme skončili, zistili sme, že vonku je snehová kalamita. Znamená, že teda nasnežilo naozaj veľa, nakydalo. A išli sme na zastávku, na ktorej sme aj vystupovali, to je zastávka pod stanicou dnešná, minulosti sa volala Slovenská akadémia vied. A ten náš autobus, 21 do Devinskej Novej Vsi, nejako nechodil. A nechodil dobrú pol hodinu. A keďže v tej dobe sme nemali, mobil mal málo kto, internet vôbec nie, to znamená, že nemali sme veľmi moc priestor nejaké informácie, že kde ten autobus je a či príde. Keďže sa tá situácia zhoršovala, znamená, že ten sneh značne pribúdal a ešte dobre dovali, že vtedajšie autá neboli ako dnes, že každý druhý má 4x4. Čakali sme, že teda niekde sa tá cesta upchala a ten autobus zostal niekde zasnežený. No tak mesto Devinsko, no Sova Bratislava bolo taký úsek cez pole, to častokrát veľa fúkalo. A jednoducho ten autobus tam asi uviazol. Tak trieda navrhla, že pôjdeme vlakom do tej Devinskej Novej Vsi, tak my sme išli a dostali sme sa domov, všetko bolo v poriadku, ale nebolo to zadarmo.
pretože na ten vlak sme museli kúpiť ďalších 22 lístkov iných, pretože tie lístky, čo sme mali, nám tam neplatili. Tuto môj príbeh končí. Táto situácia, ktorá nastala, ono možno má taký punkt z výnimočnosti, lebo som zdôraznil tú kalamitu snehovú, ale rozhodne nebola ojedinelá, a nebola ojedinelá nielen u nás, ale vôbec celosvetovo. Keď máte niekde nejakú ulicu, kde nás chodí autobus regionálny, chodí nám ten autobus mestský a ešte popri tom chodí prípadne nejaká železničná trať, tak ak ten človek má len neintegrovaný lístok, tak má iba jednu tretinu možnosti z tej ponuky, ktorá sa mu ponúka. Ak má integrovaný lístok, ak tam je nejaká snaha zintegrovať tú dopravu, tak v podstate, keď to tak troška preženiem, zadarmo, bezplatne sa mu podarí zvýšiť tú ponuku na trojnásobok. Čiže toto je pointa integrovanej dopravy vôbec vo svete a ja teda možno tak skrátke vysvetlím niečo v IDS-ka, aby sme mali nejaký ten základný kontext, že teda začali vznikať v západnej Európe po nástupe automobilizmu po druhej svetovej vojne, kedy teda bol tam veľký problém opäť s tým, že v princípe vojna je zmi dnes. Všade boli autá. No a prvý bol v roku 95 okolo mesta Hamburg, postupne vznikali v Rakúsku, Nemecku, Švajčiarsku. No a vznikli aj na území Československa, v ďalšom Gotwaldove, v posledným Britom. Tam experiment s lístkami a vlakom, to je to, čo by sa aj hodilo pred tým 7 rokmi. Na území Slovenska to bolo v 99, kedy sa spojili železnice a dopravný podnik Vistrom, bola aj regionálna autobusová doprava, ale to bolo také experimentálne, ne? Že napríklad do Závorskej Bystrice ste si mohli cestovať, keď ste mali zakúpený príplatok, myslím, že to bolo 50 korun, ak sa nemením, električenke. A ja teda neviem, priznám sa, tu nie som odborník, tu máme asi aj iných odborníkov v tomto hľadisku, ale že či vôbec sa tá experimentálna prevádzka vedela nejako posúdiť, či to je dobré alebo zlé, pretože podľa môjho názoru som mal taký pocit, že to bolo značne okresané tie možnosti. No, každopádne prvá IDS-ka vznikla v 13. na Slovensku, taká skoro plnohodnotná a úplne plnohodnotná v 15. v okolí Bratislavy, IDS-BK. A už v tomto čase začal aj štát poštudovať po tej integrovanej doprave, že čo sa to tam deje. A začali sa vytvárať takí rôzni ľudia začali sa pýtať, že teda, no dobre, že keď teda IDS tu máme v okolí Bratislavy, tak prečo nezintegrujeme dopravu na celom Slovensku? Slovensko nie je až tak veľké, rozlohu tiež nie, počtom obyvateľov je to nejaká väčšia aglomerácia niekde na západnej Európe, že teda poďme sa o tom baviť. No a keďže teda vznikla myšlienka, aby bola nejaká integrovaná doprava, ja sa teda pamätám, že prvý taký materiál, kde bolo to dokonca schválené vládou, bola stratégia verejnej osobnej a nemotorovej dopravy do roku 2020, kde bolo dokonca uvedené, že do roku 2040 bude integrovaná doprava na celom Slovensku. Tak vieš, teda pochopiteľne to ministerstvo prijalo za svoje a keďže tá IDS-ka funguje tak, že musí ju prevádzkovať nejaká právnická osoba, ktorá keby zabezpečuje tú administratívu, tak aj tu vznikla myšlienka nejakej národnej dopravnej autority, ktorá mala byť v podstate takým organizátorom celonárodného integrovaného dopravného systému. No a najprv boli také predstavy, že dobre, však toto sa dá spraviť, ale musíme ešte nejaké zákony upraviť. Len čím viac sa to rozoberalo, čím viac sme riešili, že ktoré zákony treba upraviť, aby to mohlo fungovať, aby to bolo naozaj podľa tých príkladov dobrej praxe do zahraničia, tak sme zistili, že treba vytvoriť zákon. Nový. Ale nestačí urobiť zmenu. Ja len teraz demonštrujem, že minule som sa špáral po Facebooku, keď ten zákon bol schválený, že teda aké sú ohlasy. Zistil som zhodou okolností môjho generálneho riaditeľa. Pozrite si ten dátum, to je príspevok na Facebooku. To bol nejaký článok o železniciach a komentár bol: ministerstvo dopravy malo v prvom rade pripraviť dobrý zákon o verejnej osobnej doprave 10. september 2015. Zhodou okolností tento človek zostal môj šéfom, mám teka, nemusíme to tiež stavili ten zákon, takže ako to funguje na Slovensku, čo si zoberiete, čo si nezoberiete do vlastných rúk, tak to sa nespraví. Tu ešte takú tabuľku uvádzam, že my sme naozaj riešili ten zákon aj v minulosti, toto je nejaký ten Gantov graf z roku 2017, teda sme mali zákon pripraviť do roku 2020, čo sa nepodarilo samozrejme. Čiže ako myšlenky boli, snaha bola, ale jednoducho nejaké to nefungovalo. Ja možno len zdôrazním, že
aj tá spolupráca s tým jednotlivými stakeholdermi bola veľmi náročná. Možno neviete, možno viete, na Slovensku máme v princípe tri úrovne objednávateľov. Verejné dopravy vo verejnom záujme, to sú obce, vyššie územné celky a ministerstvo. A pred tým 16. aspoň teda ja som mal taký pocit, že tam nejaká komunikácia vo veľkom neexistovala. Že by sme sa nejak bavili, že by som vôbec poznal nejakých svojich náprotivkov na nejakých ľudskách. A ono treba aj povedať, že tie ľudské, alebo teda tie obce v tej dobe, tento sektor dopravy nie je až taký atraktívny, to znamená, že je trocha problém aj nájsť ľudí. Častokrát to funguje na báze, že sa robia len tie nevyhnutné činnosti. Tá bežná činnosť, to znamená, že nie je priestor na nejakú kreatívnu, strategickú činnosť, že kde by teda povedzme tá ľudská premýšľala nad tým, vstupili tí ľudia na ľudské, že teda na obci, že dobre, tak tuto niečo robíme, ale že my to chceme vidieť v budúcnosti. Čiže výrazne nám pomohlo, keď začali vznikať rôzni organizátori IDS-iek aj mimo Bratislavy, kde teda sa stali tieto IDS-ky akýsimi centrami excelentnosti. To slovo akýsimi som použil dneska prvýkrát v živote. A v podstate s nimi sa začali komunikovať a my sme vlastne prvú pracovnú skupinu otvorili v tom 16. a to bol taký zoznamovací večerok, kde sme konečne zistili, že kto sú tí naši náprotivci. A tam to v podstate začalo. No. Tá predzákonová doba bola tiež taká, že sme pripravovali rôzne zlepšenia. Mali sme, myslím si, dosť zasadaní. Opäť upozorňujem, že toto bolo pred covidom, takže keď tak môžem povedať východňari, tiež nemohli každý týždeň chodiť do Bratislavy, takže tie zasadania boli aj v nadväznosti na to, že máte možnosť cestovania, v ktorých nejaké tie Skype, Teamsy a WebExy neboli veľmi rozšírené, rozhodne nie na ministerstve. Čiže tá doba bola taká celkom, že sme pracovali na niektorých veciach a minimálne sa nám podarilo spraviť štandard dopravnej obslužnosti, zadefinovať nejak, ako by mali vyzerať plány dopravnej obslužnosti. Ďalej sa nám podarilo vytvoriť nejaké štandardy zabezpečenia obsluhy cestujúcich vo vzťahu teda vyzerania, kontroly a tak, keď si označujete listok. No a čo je také dôležité, tak sa nám podarilo spraviť jednotné tarifné skupiny na Slovensku. To znamená, že aby sa nestávalo, že tie hraničné skupiny, ja neviem, nejaký dôchodca 62 ročný, že v jednej doprave je dôchodca, v ďalšej doprave je platiaci, v ďalšej je dôchodca, v ďalšej platiaci, lebo to nie je veľmi atraktívne, že keď vy ako cestujúci vlastne neviete, kto ste vo vzťahu k tomu dopravcovi, tak tiež to nie je niečo, čo by priťahovalo nových cestujúcich z automobilovej dopravy. No a toto všetko sa nám podarilo prepašovať do výhlášky, ktorá je celoslovenský unikát, pretože v podstate vykonávajú sa ňom 3 zákony, väčšinou sa jednou výhláškou vykonáva jeden zákon. Kde teda tá výhláška bola, že sme chceli troška si urobiť skratku, lebo na zákon nebola vtedy úplne politická vôľa. No nie ani politická, ale ten zákon bolo jasné, že bude komplexný, bude náročný, tak preto radšej sme išli formou výhlášky, kde teda nemôže presahovať tá výhláška svojim obsahom zákony, ale zákony sme mali, takže bol taký mačko test. No a nakoniec ten zákon o doprave, toto je nejaký ten harmonogram, nebudem ho čítať celý, jednoducho ten proces nie je úplne najjednoduchší. Tam som sa pomýlil, že je 23, už tohto, marca. Čiže v princípe to trvalo 2 roky, tu sme troška narafali, lebo sme niektoré procesy, tak viete, legislatívci robia zákony nejak na páse, ale my ako odborníci, je to niečo, čo človek robí raz za život, takže nemá v tom vedomosti, stane sa, že niečo si zabudne, niečo sa vynechá, museli v podstate dať tvrdý reštart v septembri minulého roka a začne odnova, tam sme troška zdržali, takže niekde sme tu, bolo to schválené v druhom prvom čítaní v Národnej rade. Teší ma, že hlavne v druhom čítaní to bolo takmer jednohlasne schválené. V treťom, ktoré nasledovalo asi, ja neviem, 20 sekúnd po ňom, z nejakého dôvodu 10 poslancov zrazu nehlasovalo ten zákon, napriek tomu, že sa nič nezmenilo, ale ja neviem, ako to im mačkajú tie tlačítka, či niekedy tak spontánne. No a momentálne čakáme na podpis prezidentky, ktorý mal byť v najbližších dňoch, možno, že bude aj vo štvrtok, piatok. A ako náhle bude podpísaný prezidentky, tak o 2 dní bude zverejnený zbierke zákonov. To znamená, že dostane aj číslo, už nebude taký abstraktný, a už bude v podstate platný. No a zabudol som zdôrazniť, že ten zákon sa nám podarilo práve vďaka tomu pripraviť, že nejaký chytrák, neviem, kto to bol, ale tak ďakujem mu, to prepášoval do plánu obdobia ako minulý.
A ten milník plán obnovy funguje tak, že ten plán obnovy rozdelený na platby, toto je štvrtá platba, v rámci nej je 900, myslím, že miliónov, celé hospodárstvo Slovenska, nie len doprava. A tam funguje princíp ako traja mušketieri, že jeden za všetky, všetci za jedného. To znamená, že ako náhle niekto si nesplní milník, tak celá tá platba je zablokovaná, dokým všetci si nesplnia milníky. Je to reputačný problém a tu hrozilo, že my sme zákon museli prijať, ale ak by sme ho neprijali, tak by sme možno blokovali peniaze, ja neviem, na zdravotníctvo. Ako jedna je to slavná? Alebo nie? Áno, to bolo odpravda, ale by sme ho nestihli. Ale ja, našťastie je to výhodné. Nevstúpil ešte, lebo dokiaľ jedno malo vstúpiť, nebolo? No, to je to citácia z plánu obnovy. Aha, okay, jasné, okej. Okay. Také direktívne to je, že vstúpi do platnosti. A my sme to nestihli, ale našťastie je to vyhodnocovanie toho princípu, všetci za všetkých, ja jedného viem za všetkých, je až v septembri. To znamená, že v septembri, keď sa to bude vyhodnocovať, tak už to splnené bude. Jedine, že by to nepodpísala prezidentka, ale to nekak pokladáme, lebo nejaké legislatívne pravidlá sme neporušili, takže by to mal byť v poriadku. No, inak rávne je opačná, skôr som si zdravotníctvo zaujímať tú platbu. Ale je to o reputácii, takže nechcem zrejme za tých outsiderov, ktorí boli, ktorým by sme nemohli využiť plán obnovy. No a teraz tie zákony, ja tu len skrátke zhrniem, to sú tri existujúce zákony, ktoré sme museli nejako rozporcovať, a to bol ten problém, čo sme narafali, pretože v tom zákone o cestnej doprave sa pojednáva aj o nákladnej doprave. A my sme sa nemohli ten zákon zahodiť, my sme z neho museli vyňať to, čo sa týka cestnej doprave. A to isté sa týka všetkých týchto ďalších dvoch, to znamená, že doprava na dráhach sa týka aj nákladnej dopravy. Aj tá plavba sa týka aj nákladnej dopravy. Čiže my sme to museli nejako rozparcelovať a tá filozofia, na ktorej sme dlho hútali, bola tá, že podnikateľská časť zostane v týchto zákonoch, lebo tá nerieši, máte nákladnú dopravu alebo máte dopravu osobnú, ale tá časť, kde ktorá pojednáva o tom momente, keď cestujúci vstúpi do toho vozidla svojou nohou, tak to sme dali do toho nového zákona o verejnej osobnej doprave. Takto sa nám to preplieklo, keď sa môžem povedať. No a tento zákon prečo je dôležitý? No tak z viacerých dôvodov, pretože tá podpora verejnej dopravy súčasných trendov vyžaduje samozrejme aj podporu legislatívy. Je potrebné samozrejme uľahčiť podmienky objednávateľom dopravy, pretože dnes máme situáciu, kedy ja neviem, či to bolo nejaké zvykové právo, ale častokrát v tých dnešných právnych predpisoch máme nejaké pozostatky, ktoré robia problémy a neexistuje nejaký dôvod na to, aby tam boli. Ďalšia vec je, že niektoré ustanovenia sú odlišné v závislosti medzi druhmi dopravy. Taký najväčší príklad je MHD, napríklad v Bratislave, kde sa električky a trolejbusy riadia jedným zákonom a autobusy riadia druhým zákonom. A viete, dneska máte, povedzme, trolejbus, ktorý je napájaný nejakou baterkou, to znamená, že vie ísť mimo tračného vedenia, a zároveň máte autobus na elektrický pohon, ktorý sa vie nabíjať z tračného vedenia, tak medzi nimi moc rozdiel nie je a nie je úplne dôležité a podstatné mať to rozdelené, čiže chceli sme to zjednotiť, aby tie podmienky platili rovnako pre všetky druhy dopravy, čo najviac bude vidno práve v tej jednotečke. No a tiež sme chceli vytvoriť tú integračnú koordinačnú agentúru NADA, ktorá má v podstate zabezpečovať taký ten chod integrácie dopravy na Slovensku a je to síce taká byrokratická vec, ale máme aj nejaké povinnosti o strategických dokumentov takýto zákon pripraviť. Nakoniec sa ten plán odložil vo svojich. Čiže teraz by som prešiel, tá preza má 20 slajdov, takže sa nebojte, to bude celkom rýchle. Teraz by som prešiel také tie najväčšie vychytávky, čo ten zákon ponúka a ktoré možno, že také možno mediálne najpríťažlivejšie. No, zjednotili sme režimy dopravy, to znamená, že na Slovensku máme teraz tri režimy dopravy. Pravidelná osobná doprava, osobitná pravidelná doprava a príležitostná. Ja to len tak veľmi skrátke zhrniem, pravidelná osobná, to je to, ktorú cestujete bežne, keď sa cvaká ako lístok. Osobitná pravidelná, aj keď to vyznie, že sme si vymenili prídavné mená, tak to je zmluvná doprava do Volkswagenu, do Slovnaftu, neviem, asi aj do US Steelu. Je teda ten je teraz sa môžete odvezme vtedy, keď si zamestnancom, alebo teraz zmluvným partnerom toho dotyčného objednávateľa tejto osobitnej dopravy. No a príležitostná, to je takéto cestovanie, školy v prírode a podobne. Čiže
No a taktiež sme ešte trocha spresnili možnosť objednať taxíky o verejnom záujme, čo je veľmi, by som povedal, že taká atraktívna možnosť, ako v prípade menších obcí zabezpečiť základnú dopravnú obslužnosť, kde teda môže obec zo svojich finančných zdrojov si zaplatiť taxík, ktorý v podstate jazdí v daných časoch. Myslím, že na takejto báze funguje MHDčka v Hriňovej pri Detve, kde teda tieto 8 plus jednotky jazdia ako bežná MHDčka. Vlastne tá údržba toho vozidla 8 plus 1 je minimálna v porovnaní s autobusom, je to osobné auto de facto. A aj tí vodiči, stačí na to nejaký Bčkar, ktorý síce musí mať náležitosti vodič taxislužby, ale nemusí mať všetky tie kvalifikačné karty, tachograf a neviem čo všetko, čo proste ide do peňazí. A vieme, že na Slovensku máme problém, a nie len na Slovensku, ale v celej Európe problém s vodičom. Verejne dopravy, myslím, autobusov. No, prepravné poriadky sme zjednotili v tomto zákone, to znamená, že chceme dokonca samostatnou vyhláškou urobiť ako keby také, nazvime to, že vzorový prepravný poriadok, ale skôr také usmernenie, že ako má vyzerať prepravný poriadok, lebo opäť to je taký problém, že nejaký dopravca má nejaký prepravný poriadok, nejaký iný a práve chceme, že v prípade tej doprave verejnom záujme, aby určoval prepravný poriadok objednávateľ. Ten platí a ten si povie, že čo tam chce mať, to znamená, že máme príklad, medzi Trnavou a Galantou máme dvoch dopravcov, ktorí fungujú, to znamená, máte tam Sardunajská streda, máte tam Arriva Trnava. Obaja sú objednávaní Trnavským samosprávnym krajom. A pokojne sa dnes môže stať taká situácia, že Sardunajská streda povie, že bicykel bude brať a Arriva Trnava, že nie. A prečo? Keď jeden môže a druhý nemôže, mal by to určiť ten objednávateľ ešte v rámci súťaže, takýto bude prepravný poriadok, takto to budete robiť. Lebo ten prepravný poriadok sú svojím spôsobom zmluvné podmienky medzi cestujúcim a dopravcom a tam myslím si, že ten dopravca má, ten objednávateľ má do toho čo povedať. Čiže chceme to zjednotiť a taktiež v rámci tej vyhlášky chceme tie tarifné skupiny, ono bola nejaká ambícia v tej vyhláške to spraviť, v tej pôvodnej, toto bude nová, tá pôvodná bude v podstate odstranená, bude zrušená. Chceme spraviť, aby sme nejak zjednotili a zjednodušili tie tarifné skupiny, to znamená, že povieme si, že do 18 rokov každý cestujúci bude študent. Či pracuje, či chodí do školy, nakoniec tých pracujúcich menej ako 18 ročných na Slovensku nemáme veľa. Ak máme, tak cestujú. Čiže toto chceme zjednotiť, chceme, aby IC bol akceptovaný ako doklad, aby nemuseli sme mať tony papierov a vybavačiek len preto, že niekto potrebuje vedieť, že prečo tu cestuje nejaký 17 ročný človek. Cestuje. Čiže to isté platí aj pre dôchodcov, aby sa dokladovali len vekom a nemuseli sa dokladovať niečím iným. Chceme to teda takto zjednodušiť. Toto je celkom zaujímavá vec, pretože síce je to taká, čo sa týka nie cestujúcich, ale skôr fungovania verejnej dopravy ako takej. Dnes hlavne v MHD, keď máte nejakú autobusovú linku, tak musíte žiadať dopravnú licenciu príslušného dopravného správneho orgánu, to znamená, že je to obec, ktorý vám udelí alebo neudelí, ale keď máte trolejbusovú linku alebo električkovú linku, tak musíte žiadať vyšší územný celok, ktorý vám udelí dopravnú licenciu. Opäť chceli sme to upratať, dopravná licencia sa potom bude udelovať povolenie na prevádzkovanie linky a bude ho udelovať obec v prípade MHD, či už je to dopravná trolejbusová, alebo električková, alebo autobusová. Čisto praktická vec, pripomienka bola z dopravného podniku, keď chce prevádzkovať linku, kde chce mať zmiešanú prevádzku. To znamená, že aj trolejbusy, aj autobusy, nech majú. Čiže nie je v tom žiadny problém z hľadiska nejakej bezpečnosti. Účelom dopravnej licencie je ten, aby si dopravcovia navzájom nevykrádali cestujúcich. To znamená, že to nie je nejaký problém. No a tá dráhová licencia, to je taký špecifický prvok, tak ona totiž obsahuje aj takúto bezpečnostnú časť, tak tá zostáva, ale tá sa bude poskytovať len na dopravcu, to znamená, že len raz za čas ten dopravca požiadal, to bude to mať a potom z linky bude riešiť v tom režime, ako mu rieši aj MHD. Inak povedané, nemusí posielať dva listy, stačí poslať jeden list. A navyše to chceme elektronizovať, aby to bolo robené formou, či už to Slovensko.sk alebo jednoducho nejakou aplikáciou. Aj keď teda viem, že pojem štátna apka asi nemá dobré vnímanie, ale budeme sa snažiť, aby sme opadli na to.
No, a toto je tiež celkom užitočná vec, chceme robiť debirokratizáciu verejnej správy. Poviem vám príklad, ak dneska by ste boli autobusy dopravca a chceli by ste mať linku z Vyšných Rúžbách do Bratislavy, tak v podstate, keď poviete správnemu orgánu, nech začne to konanie udeľovania tejto licencie dopravnej, tak on musí osloviť všetky dotknuté obce, čo je naozaj, ako sa to volá, úradnícke pekličko, lebo rozposlať všetky listy v danej lehote, požiadať, poučiť a tak ďalej, niekto sa môže odvolať, všetky informovať odvolanie a tak ďalej, je to jednoducho náročné. To platí dokonca aj keď sa mení cestovný poriadok, že každá obec sa k tomu vyjadruje v správnom konaní. No potom sa bude skutovať, že jednoducho tí objednávateľia, ktorí sú zároveň tými správnymi orgánmi, nestíhajú robiť prácu. Tak ponovo to bude tak, že k vzniku linky, tej udelení licencie sa bude vyjadrovať iba obec, ktorá je objednávateľom MHD. To znamená, že pri tej trase, čo som spomínal, Rúžbachy, Bratislava sa z tých 200 obcí stane možno 5. A k cestovnému poriadku sa vyjadruje mimo správne konania. To znamená, že keď má pocit, že cestovný poriadok je dobrý, tak napíše list. A ten správny orgán, ktorý ten objednávateľ zváži, či áno, či nie. Čiže toto chceme značne zjednodušiť, aby to bolo flexibilnejšie celý systém dopravy a aby sme zase nemuseli generovať toľko papierov, že keď, ja neviem, budeme mať čím kúriť, tak môžeme to použiť za 2 roky ešte tie papiere. Trošku sme revidovali prihraničnú dopravu. Dnes nemôže ministerstvo objednávať vlaky mimo územia Slovenskej republiky, čo je problém hlavne vtedy, keď pre tou hraničnou čiarou je zastávka, ale nie je stanica, to znamená, že ten vlak sa nevie otočiť. Ponovom bude môcť ministerstvo objednávať do zahraničia. Dnes to bolo riešené tak, že keď ministerstvo chcelo objednať do zahraničia a obslúžiť povedzme niektoré prihraničné obce, tak muselo sa dohodnúť s tou krajinou na druhej strane, aby teda tá krajina objednala tú dopravu v tom miesto nás. U nás to bude jednoducho ponovom tak, že bude ministerstvo objednávať. Nie je vlaky do Polska. Napríklad. Po starom to platí tak, že musí sa ministerstvo s Poliakmi dohodnúť, že tí Poliaci musia objednať ten úsek od svojej hranice po cieľový obec. Po novom to bude tak, že ministerstvo to jednoducho zaplatí a ten dopravca samozrejme musí vyriešiť licencie v danej krajine, ale bude to možné robiť čisto len na báze rozhodnutia ministerstva. Taktiež robíme evidenciu, teda zavádzame evidenciu osobitnej pravidelnej dopravy, to sú tí všelijaké autobusy do Volkswagenu, čo chodia. Ono sa to nezdá, ale my o nich nemáme žiadny prehľad. Každé ráno príde do Volkswagenu, tu v Bratislave napríklad, ja neviem koľko, 40 autobusov celého Slovenska, možno aj viac, privieže tam zamestnancov, potom ďalšiu smenu odvezie a v podstate ten Volkswagen, konkrétne v tomto príklade, ale vôbec ten zmluvný partner, on dosť do veľkej miery supluje tú dopravnú obslužnosť, čo má robiť verejná správa. A myslíme si, že mala by tá verejná správa aspoň mať prehľad o tom, že kde sú aké linky, aby vedeli, že koľko vozokilometrov supluje tento súkromný partner, v prípade, že ten súkromný partner nejako skrachuje, alebo neviem čo, aby vedeli, že koľko bude chýbať do toho balíka. Čiže neviem, ako by som príklad použil k tomu. Ja viem. Ja viem konkrétny príklad ohľadom toho Volkswagenu, keďže Volkswagen tiež nejakým spôsobom bratislavský závod potrebuje šetriť náklady a bol konkurencie schopný v rámci koncernu a dostal sa nejaké automobily, teda výrobu, tak sa bude snažiť v najbližšej dobe nejakým spôsobom okresávať tú dlhodobo bezplatnú a teraz už platenú zmluvnú dopravu. A mal tam linku z Malacie k Volkswagenu, otvorili s nami debatu v januári tohto roka, to bola tohto roka, ešte koncom minulého roka, ale už od januára sa bavili, že na nejakom termíne, kedy oni ukončia tú linku, aby sme tam zaviedli prímesku, aby sa tí ľudia do tej práce dostali. Samozrejme nie každý závod k tomuto nejakým spôsobom pristupuje, on si proste povie, že to sekne a zrazu do dňa na deň je 50 ľudí, ktorí si nemajú dostať do roboty a začínajú bombardovať tú samosprávu, že my sa nemajú dostať do roboty do tohto závodu, lebo nám to nič nechodí. Ako ste chodili do toho? No to teraz mali zmluvnú, aj? A teraz to tiež zase všetko tá administratíva, že to chvíľu trvá, aj ten zmluvný dopravca verejný nemá zrazu vodiča autobus, aby ho tam na druhý deň poslal, čiže je fajn mať túto
oznávacú povinnosť, to myslím, že tam je nejaký termín vopred pri tých zmenách. Tí dopravce sa na to namietali, že vlastne bude toho veľa, ale v zásade len dajú vieť, že teraz to ruším, teraz to mením len na výzavu. Aby jednoducho mal ten objednávateľ v verejnom záujme informácie, že jednak sa niečo deje a jednak aký je ten rozsah kilometrov, ktoré supluje ten zmluvný dopravca, nespravedlivé. Dobre, potom toto je celkom zaujímavá vec. Dostali sme z obcí takmer jednohlasne takú pripomienku, že máme riešiť bimbajky a tieto vláčiky. V zmysle, že to nie je úplne žiaducí prvok v tom meste. Lenže problém je, že my sme to dali ako doktor, ešte si dopraví, že môže obec regulovať takúto dopravu vo svojom VZN. To znamená, že môže v tom všeobecne záväzným nariadení povedať, že po ktorých uliciach môžu jazdiť a teda v akom čase, aby neblokovali verejnú dopravu, pretože keď takýto vláčik, určite poznáte, čo cestujete, možno cez palisády tento vláčik, keď sa tam štverá tým kopčekom, tou 20-tkou, možno pomalšie, tak ten trolejbus za ním tam za každú zastávku ide pomaličky, ľudia v trolejbuse nervózni. Nie je to úplne žiaduce. No a tiež takýto, keď tam prídu nejakí divy, čo pískajú po zemách, opití. Navyše teda je taký právny názor jeden, že ten človek, ktorý bicykluje zároveň vodičom nemotorového vozidla, to znamená, že nemal by mať tú hladinu, ktorá je povolená v zákone. Tiež to nie je žiaduce a navyše, keď ti to jazde po hlavných cestách a tam hrozí riziko, že padne niekde pod auto, tak tiež to nie je úplne žiaduce. Čiže toto sme tiež otvorili tú tému, ale vravím, len sme vytvorili nejaký základ riešenia, pretože aspoň čo má informácie tu v Bratislave, títo ľudia, keď podnikajú, tak prvé tie podnikania majú v podstate služby ľudovej zábavy, iné povedané kolotoče, a tým pádom nespadajú pod žiadny z tých zákonov, čo riešia dopravu. Čiže tam potom je vec na to samosprávu, nech ona si to nejako vyrieši, že buď tam nejaký podnet na finančnú správu, nech preveria ich náklady, či sú investovaní v doprave, alebo teda v tých kolotočiarskom biznise, keď tak poviem. Ale pokiaľ oni nepriznajú ten prvné podnikanie, tak nič viac sa nedá robiť z našou komunálu. Čiže nejako sme to snažili sa nasmerovať, ale opäť je to na tých samosprávach. Dúfam, že sme to uľahčili. No, a definujeme sa plán dopravnej obsluhy národný. Viem, že to nie je úplne populárna téma, viem, že to možno otvorí na diskusiu veľkých diel, a teda aj u príčetných ľudí, keď tak môžem povedať, lebo viem, aký je Facebook. Máme dopravu železničnú, ktorá má svoje výhody a svoje nevýhody, ktorá vie obslúžiť niektoré regióny, kde je nejaký ten súvislý, celistvý prúd veľmi silný, veľmi efektívne. A potom máme regióny, kde tá ostazovnia je veľmi nízka a tá železničná doprava tam je skôr na príťaž. A takisto autobus, ten zase vyniká v tom, že vie vymiesť všetky obce, tam, kde nie je súvislý prúd, ale tam, kde je súvislý prúd, tak ten autobus tam troška ťahá za kratší koniec. Začnem od toho konca. Napríklad dnešné spojenie medzi Bratislavou a Nitrou nie je úplne šťastné, že je realizované autobusom, ale žiaľ, nemáme tam trať. Dobre. Ale máme aj druhý príklad, poviem príklad, je to trať medzi Krupinou a Šahaním, kde nám jazdí denne 40 ľudí deň na tejto trase, čo je menej nejaká kapacita autobusu. Tie zastávky sú ďaleko od tých obcí, musíte prejsť cez nejaké pole, kde v každom počasí nemá môže snežiť, fúkať, neviem čo. A jednoducho, keď ponecháme túto silou mocou ten vlak, jednak, že ten vlak bude veľmi náročný finančne, pretože tá traca musí udržiavať, mzdové náklady a tak ďalej, tak pre toho človeka aj tak je najlepšie mať to auto a ísť tým autom. Pretože v týchto regiónoch, kde teda je tá ostrovnia nižšia, ani ten dopravné kongestie nejaké veľké nie sú. No a tento národný plán práve povedať, že ktoré linky sú regionálne, ktoré ďalkové a kde by mala byť doprava železničná, kde by mala byť autobusová, tak aby to bolo efektívne. Lebo aj v tom prípade Krupina Šahy. My vieme jeden vlak nahradiť 4 voňajmi centrami, kde to poviem, ktoré navyše budú stať priamo pred domami tých ľudí a navyše nebudú tí ľudia musieť chodiť peši cez nejaké pole a jednoducho nastúpia a odvezú sa. Viem, že z hľadiska ekológie ten vlak je ďaleko ekologickejší, ale pokiaľ tým vlakom nikdy bude cestovať a ľudia budú chodiť autami, tak radšej mať autobus, ktorým budú chodiť ľudia, ako mať vlak, ktorý nikdy nebude chodiť a budú chodiť autami. Čiže toto chceme na tom národnom pláne povedať, kde teda je ktorý ten mód dopravy preferovanejší. A samozrejme, nebudeme to robiť od zeleného stola, budeme to spolupracovať s dnešnými objednávateľmi, tak, a samozrejme s ministrom financií, tak, aby to bolo
čo najpriateľnejšie. Chápeme, že aj tie ľudské, aj tie mesta majú nejaké svoje priority, a nechceme im toho úplne to zarezať, keď majú nejaké predstavy, čiže budeme sa o tom baviť. Ďalej už končíme za chvíľku. Postavenie organizátora EIDS. V dnešných právnych predpisoch tie EIDS, ktoré som vychval na začiatku, vznikali v podstate živelne zo spodu. Jednoducho na to neboli právne predpisy, ja by som tak povedal veľmi slušne, že svojím spôsobom sa využívali nejaké diery v zákone. Chceme im dať punc oficiality, teda oni chcú, aby sme im dali punc oficiality, my sme im ho dali, čiže máme v zákone definované aj organizátorov a EIDS, čiže už nemôže nikto povedať, že nebude komunikovať s nejakým organizátorom, pretože nemá nejaké stanovené postavenie. Mali sme prípad z Košického kraja, kde takýto prípad bol, teda, že policajti sa nechceli baviť s IDS-kou, lebo toto je IDS-ka. No, národný integrálny systém to by ďalší balík, ktorý máme v tom zákone. Je to opäť milník z plánu obnovy odolnosti. Máme za úlohu do roku 26, do druhého kvartálu zaviesť takýto lístok. A máme na to 26,6 milióna eur. No, je to celkom náročná téma, ale teda v spolupráci s Európskou komisiou máme taký projekt technickej pomoci, ktorá je bezplatná, kde nám zazmluvnený partner pripravuje štúdiu realizovateľnosti, ktorá povie, ako tie finančné prostriedky investovať, aby to bolo čo najefektívnejšie vo vzťahu k tomu cieľu. A preto ešte teda poviem, že zrejme pôjde o celosieťový lístok, niečo ako diaľničná známka, to znamená, že budete mať lístok, ktorý budete môcť cestovať vo všetkých vozidlách verejnej dopravy verejného záujme. A na to, aby tento lístok bol byť použiteľný, musíme spraviť upgrade tých zariadení, strojčekov, vozidlách, či v autobusoch, vo vlakoch, modernizovať ich, priviesť zo stredoveku do novoveku, keď tak poviem. A keď už teda dáme nejaké štandardy, aby boli tie strojčeky interoperabilné, tak potom je veľká šanca, a teda dúfam, ako bude dola, že sa budú tie IDS-ky vzájomne rozširovať už podľa potrieb trhu. A plus zároveň chceme tam mať také štandardy, že počet aj cestujúci by tam bol a zároveň platba bankovou kartou, ktorá, neviem, ja som cestoval pred dvoma dňami tu Bratislavskej prímestskej doprave a neviem, ja nič viac náňať ako to, keď autobus meška 5 minút kvôli tomu, že nejaký pán sa tam pýta, že kam vlastne idem, čo? Aha, mám zaplatiť toľko a toľko a tam počujeme 4 minúce a tam hľadá tie centy. Autobus stojí a ľudia v ňom stoja, potom nestihne prestupu cenci. Čiže tomto chcem zabrániť, to jednoducho bolo jednoduchšie. Ďalej, mimoriadne situácie, to je taká náročná téma, skôr to zhrnúť veľmi v jednoduchosti. Pokiaľ nemá objednávateľ vlastného interného dopravcu, na ktorého majetkovú účasťou má kontrolu, tak musí robiť súťaže na dopravcu. Tá súťaž je vtedy, keď teda končí zmluva bývalého dopravcu, starého dopravcu, ktorá v nejakém bude končí a ten objednávateľ včas začne novú súťaž, aby k tomu koncu toho pôvodného kontraktu s tým starým dopravcom mohol nasledovať nový kontrakt nových dopravcov. Ale ten zákon o verejnom správe je tak nastavený, že sa môže sa situácia, kedy tí účastníci tej súťaže bombardujú tú súťaž takým spôsobom, že sa predlžujú lehoty. A možná situácia, že v koncu toho obdobia, kedy ten starý dopravca, keď končí zmluva, nový dopravca ešte nie je vysúťažený. A vtedy má ľudská, ale teda väčšinou to ľudský, obrovský problém, lebo nemá kto jazdiť a hrozí, že ten ďalší nebude nikdy nepríde. Tak my sme trochu vylepšili dnešné mimoriadne situácie, kedy vlastne tá ľudská môže v tomto prípade priamo určiť nejakého dopravcu, aby v nevyhnutný čas zabezpečil to preklnutie obdobia a nehrozilo, že bude ten región bez dopravnej obsluhy, čo by bola katastrofa vo vzťahu našim cieľom udržateľnej mobilite. No, národná dopravná autorita, to je myslím, že posledná téma, čo tu je, je to vyvrcholenie prípravy reformy verejnej osobnej dopravy. V podstate to pôjde o úrad, ktorý je zložený z dvoch orgánov. Jedným je rada objednávateľov, čo je niečo ako valné zhromaždenie, keď tak zjednoduším. Budú tam aj objednávateľia dnešní, to znamená aj ľudské aj mesta kontrolu na touto organizáciou. A potom je generálny riaditeľ, ktorý vlastne bude roviať tým konateľom. Keď to prinesiem, tým to bolo SROčka, ale nie PSROčka, ale tak by to fungovalo. No a NADA bude vlastne organizátor celého slovenského IDS, bude robiť ten národný plán dopravnej obslužnosti, všetky výstupy sa budú schvaľovať, to znamená, že
nám nehrozí v princípe niečo také, že by jeden z tých objednávateľov si nejaké svoje záujmy prudko hájil a malo by to byť tak, že keď už si dohodnutý, tak keď to bude fungovať. No a čo ďalej? Zákon teda bude účinný od 1.1.24. K nemu pripravujeme ešte vyhlášku, to znamená, že chceme spraviť, aby sme urobili takú všeobecnú vyhlášku, ktorá bude predstavovať tú revíziu tej pečti, čo som spomínal ešte dávnejšie, tej unikátnej vyhlášky, ktorá už zastarala, teda ona to vznikala, tak tam sa spravilo tak veľa kompromisov, že sme zabetonovali niektoré nežiaduce stavy. Chceme jednotné označovanie zastávok, jednotné označovanie vozidiel, a jednotné informácie o cestovných poriadkoch, vzorový prepravný poriadok je vyhláška a potom bude vyhláška k tomu národnému integrovanému cestovnému lístku. To, čo ešte bude, je obsah, to ešte uvidíme podľa tých štúdií realizovateľnosti, ktoré má byť hotová koncom tohto roka. Takže to je všetko, dúfam, že som vás príliš neuspal, som sa snažil z toho zákona vyňať to, čo je také matateľné a teda verím, že sa nám podarí tú reformu veľmi spraviť a že tento zákon bude taký základný kameň tejto reformy. Ďakujem. Tak veľmi pekne ďakujem, Vlado, a rovno asi prejdeme nejakým otázkam voľnej diskusii, neviem, či sa chceš posadiť k tomu. A teda môžeme rovno začať z publika, ja mám na teba nejaké otázky, ale poďme začneme takto, tak Andrej, rovno keď sa hlasíš. Tak som mal otázku, kde je pomienka, to má pár hovorí. A toto je taká skvelá vec, ktorú vždycky pozorujem, keď vlastne idem do Holandska, tam tá integrovaná doprava, teraz som aj pozeral, že čo také veľkosti, niektoré v Holandsku malé krajiny, oni všetko zvládajú. Holandsko len 95% veľkosti Slovenska, len trošičku menšie ako Slovensko, a my máme tiež v hore, akože, takže ten užitečné na oblasti je trochu menšie ako reálne. No a oni vlastne majú tú integrovanú dopravu postavenú veľmi dobre a aj keď to nedávno fungovalo len pre obyvateľov Holandska, lebo tam bola tá chip karta vlastne, ktorá fungovala všade, teraz už od 1. januára sa dá sa, že či 1. januára funguje to aj na bankovú kartu, na hociaku, takže hoci kto, kto má aspoň nejakú platobnú kartu, môže tam cestovať integrovane. No a táto vec vlastne je veľmi zaujímavá, že ten celosieťový listok na Slovensku čo bude, že neviem, či ste s tým rátali, ale mohli by ste s tým rátať, aby vlastne do toho systému mohol zapojiť nielen nejaký dopravný podnik, ale aj nejaký súkromný nedopravný vlastne podnikateľ, ktorý by chcel napríklad umožniť tou dopravnou kartou platiť v jeho okolo dopravnom zariadení. A to ako príklad napríklad, že v Holandsku taký je organizovaný vstup do cykloparku Visk. Ja prídem so svojím bicyklom napríklad, chcem ho zaparkovať, ide prikúm sa pomocou chip kart, zaparkujem bicykel, ako idem do 24 hodín, mám to zadarmo, ak nie, tak oni vlastne z tej čipovej karty automaticky mi stiahnu vlastne platbu. A, alebo takisto, keby chcem požičať bicykel do stanice železničnej, takisto vlastne pomocou tej chip karty sa prihlasím, oni mi z tej chip karty stiahnu vlastne platbu za vypožičanie bicykla. No a takže to je taká nevinná pripomienka, že toto by tiež by mali by podľa mňa nejak zarátať vlastne v tom systéme, že umožniť niečo takéto, lebo tých využití toho jednotného listka je veľa vlastne. Takto, my momentálne riešime tú štúdiu realizovateľnosti, máme tam nejaké scenáre, ale určite v tom zákone je teraz uvedené, že tí dopravcovia a verejné záujmy to musia akceptovať. V komerčnej doprave môžu, ak si oni zvážia, že sa im to oplatí, že im to priniesie nových cestujúcich, robia si reklamu, tak môžu sa do toho zapojiť. A potom tam máme kategóriu akoby nedopravní partneri, kde bude možnosť, ale to opäť, chceme to najprv technologicky zabezpečiť a potom to bude vec zmluvná, či kto bude súhlasiť, kto nie, či z toho bude mať dostatočný výnos alebo nie, lebo je to obísne sa, povedzme si na rovinu, ale chceme, aby tam bola taká možnosť, že si budete môcť doplatiť povedzme k tomu lístku aj nejaké parkovné, aj možno nejaké služby typu, že zdieľané mobility, alebo tieto doprava v poslednej prvej míle. Plus tam môže byť aj nejaké akcie, typu, že môže, neviem, byť hokejový zápas, majstrovstva, tak kto bude mať ten lístok, bude nejakú zľavu na lístok, na vstupenku. Čiže už potom, keď vieme spraviť technologickú integráciu, už potom tie zmluvné vzťahy, by som povedal, že tam už je sky is the limit, že možnosť nie je veľa.
Ale áno, tak to plánujeme. Chceme tam aj tých nedobraných partnerov zapojiť. Super. A vám sa teším. Ďakujem. Tomáš? Čau. Ja by som chcel opýtať, čo sa týka, lebo veľmi sa mi páči, ako keby plán, kde chcete keby nejako zadefinovať, kde budú vlaky, kde má zmysel nejaký iný dopravca. V prvom rade chcem povedať, že zvyšil sa počet vozidel na prepravu bicyklov, ale stále to není, že úplne ono a nie sú úplne komfortné. A dalo by sa aj s týmto možno, že niečo v zákone spraviť, že či máš niečo v tom zákone, čo sa týka vyslovenie, že podporí cyklodopravy? Keďže sme tu na mítingu cyklodopravy. No, v zákone ani veľmi nie, nám ste nie predstaviť, že by som tam dal, ale do vyhlášky teoreticky by sa dalo niečo vložiť, minimálne nejakým štandardom vozidel. Nejaký štandard, možno, že nejaký minimálny počet na počet vagónov, počet ľudí. To by sa tam sa dalo spraviť, to znamená, že budeme sa spojiť prípadne s vami, určite skôr ako bude MPK, aby ste nám dali nejaké prípadne myšlienky a keby sa s tým povedať. Tam už asi nejaké... Ja by som doplnil, že vlastne sú európske smernice, ktoré hovoria o tom, koľko miest musí byť pre bicykle zabezpečené, ale oni sú pomerne mierne, ak sa nemýlim, že na Slovensku ich po väčšine už spĺňame, už teraz ešte skôr ako vošli do platnosti. Takže výrazne je to lepšie asi vďaka Peťovi hlavne, ale stále to není úplne ono, respektíve takto, že niektoré linky sú že super a niektoré sú len, že vôbec. A potom ja musím rozprávať s konduktormi a že vždycky to nejako vyhandlujem, ale není každý proste, že tam chce, ale není to tá úplná podpora. Ak sa nemýlim, tak to, čo od nás Európska únia vyžaduje, sú iba 4 bicykle na vlak, nový alebo refurbished. Mm-hmm. Na vlak, čiže to je stále ako keby pomerne málo a to je... Ale nie som si teraz akože 100% istý, ale myslím, že to je tá akože spätná norma, tá požiadavka, ktorú musí každý spĺňať a potom tie voľnejšie už sa dajú nejakými výnimkami obísť, teda tie prísnejšie. Práve podpora regionálky by to mala byť, hej, Bratislava, Trnava, Plzeň alebo tak, že... A ešte som mal jednu, to je tiež akože to je v zásade trochu mimo, ale viacero krajín EÚ prišlo v posledných 2-3 rokoch s rôznymi či už klimatiketmi, alebo nemecký hardcore 9 eurový, alebo v Španielsku momentálne majú takúto akciu, že či takéto niečo na Slovensku, akože máme ten jeden tiket, čo som videl, že je, ale v zásade sa neviažem nejakomu eviru, je to proste ako keby, že zlavé tiket železnic, že nemá toto promo, ktoré by to reálne mohlo mať. Že na takéto niečo nesú nejaké informácie na ministerstvo o takomto niečom. Čo tak, je to? Minimálne ten list, čo som spomínal, ten národný integrovaný mohol mať ambíciu použiť sa z tých generálnofónnych krajín, kde teda takéto listky zaviedli. A to už ako marketing k tomu nastane, to je to druhorade, keď tak poviem, lebo my ešte najprv musíme tú business logiku nejaké to dokopy, že ako to bude fungovať, nastaviť nejakú cenotvorbu, aby to bolo výhodné, ale zároveň nie ruinujúce rozpočet. Možno prezradím, že teda v hre je aj istá revízia bezplatnej prepravy. To znamená, že možno, keď sa podarí nejaké finančné zdroje ušetriť, tak využiť do takéhoto projektu, ktorý bude plošne podporovať verejnú dopravu. Len hovorím, toto je ešte v nejakej roli nejakých pracovných verzií. A ten marketing máme určite v akčnom pláne naplánovaný, v tej grantovej schéme je ale úplne na konci. To znamená, že najprv si zistíme biznis logiku a potom tomu nastaví marketing. A ja som za, aby to malo aj ten ekologický aspekt, bez debaty, jasné. Tu je otázka ďalšia. Ja by som sa rád opýtal, lebo jednotný cestovný lístok, úžasná idea. A nespochybňujem ani tú druhú stránku, ktorej sa taktne mlčí, že vlastne okrem toho jednotného budú zrejme ešte existovať aj u každého prepravcu svoje vlastné lístky, ktoré nebudú teda možno integrované a tak ďalej. Alebo sa mýlim, a to je tá otázka, že ako teda bude vyzerať tá podoba tarifná v prípade, že teda prejde ten JCL-ko, či sa uvažuje s nejakým zjednodušením, pretože tie tarify
vedia byť relatívne zložité. Mm-hmm. A hlavne pre človeka, ktorý 20 rokov sa vozil v aute. Jasné. No, minimálne vieme v tom prepravnom poriadku, v tej výhláške niečo určiť, nejaké mantinely, aby sa nestávalo to, že bude mať jeden dopravca 4 tarifné skupiny, ďalší 8 tarifných skupín. Tarifné skupiny, rozumiem, to je jedna vec, ktorá sa asi zákonom vyhláškou. Ale potom je teda ešte tá vec, že lebo neviem, či zostanú existovať, že iba na jedného dopravcu, iba u mňa platí listok, u šofera, potom už asi nie u druhého, ako je... Skúsim to zjednodušne vysvetliť. Dnes máme také rôznorodé tarifné zjavenie na Slovensku, že tá technická integrácia je tak asi nemožná. Poviem príklad. V dopravnom podniku Radislava, Robustán, vieš, boli dva druhy palubných počítačov. Jedni boli tie základné z roku 1991, či koľko to bolo, ktoré už ten človek, ktorý poznal ten BIOS, ktorý bol naprogramovaný na tvrdo, už asi nežije. To znamená, že ten palubák jednoducho, čo sme o ňom vedeli, tak sme s ním pracovali. Nedalo sa to preprogramovať ani na svoje, lebo tam bol proste BIOS. Ale tie nové palubáky už fungovali, myslím, že nejakom Windowsa v niečom, tam už sa dá s tým hrať. Tam už, keď je zaradenie s obrazovkou s Windowsom, dá sa naprogramovať hra, dá sa naprogramovať čokoľvek. Čiže tam už to záleží od toho hardwareu. A naši cieľ toho jednotného listka je vybaviť tie zariadenia na Slovensku takým spôsobom, aby čokoľvek sa dalo naprogramovať a čokoľvek mohlo fungovať. To znamená, že my povieme, že by jednotný listok ako taká ďalšia vrstva tarify na Slovensku, ale zároveň umožníme tým updateom tých tarifných strojčkov všetkých na Slovensku to, že keď si povie Bratislavská IDS-ka, že bude integrovať s Trnavskou, tak to bude, že nebudeme musieť riešiť, že my musíme strojčeky zmeniť aj to tamto. A najväčší prínos to bude na pre železnicu, kde tá železnica ide cez Bratislava Košice cez minimálne 5 IDS-iek, tak nemusí 5 rôznych strojčekov a každý si bude musieť dať svoj, ale jednoducho ten strojček bude tak múdry, že bude vedieť, že teraz som v takej IDS-ke, teraz v tejto IDS-ke, teraz takúto kartu prípada človek z takej IDS-ke, to znamená, že bude tam jedno zariadenie, jedno IDS. To je taká vízia, že samozrejme nemáme to úplne podrobne rozpracované, ale tak to je veľmi základ. Čo meškanie? Teda dve podotázky, že mali sme tu výnimku z nariadenia EU o právach cestujúcich v reálnej doprave, že či to sa plánuje zrušiť, alebo či už je zrušené, a druhé, že ako technicky to bude riešené. Myslíš meškanie vlakov? Meškanie autobusu na vlak, pripoja medzi vlakmi, pripoja vlak, bus a tak ďalej. Tam je viacero faktorov, to vstupuje, niekedy to nie je iný od dopravcu, čiže určite dopravná politika je jedna vec, ale vlastne od zákonu my teda plánujeme vizionársky do budúcna niečo ako celoslovenský dispečing, ale ktorý by mohol fungovať na báze nejaké automatizácie. To znamená, že bude nejaká poviem tak kvázi umelá inteligencia, ktorá bude mať vstupné parametre, že dobre, keď je tu autobus, ktorý ide na vlak a ten autobus mešká nejaký čas a tí ľudia teda, keby ten autobus prišiel aj neskôr, že ten vlak už odíde, tak budú to mať bližšie k ďalšiemu odchodu vlaku, tak ten vlak pustí, nech ide, nech nedržiaľ tých cestujúcich, ale keď povedzme je to posledný spoj, tak vtedy ho nepustí, vtedy počkaj na tých cestujúcich. To znie je ťažké naprogramovať takéto niečo, čiže taká je nejaká vízia, že by to mohlo fungovať to časne. To v kuse robia, to som si filmol, že keď posledný vlak do Viedne mešká z niekoho mesta, povedzme do Salzburgu, tak oni tie regionálne vlaky, posledný tiež vlastne, aj pol hodinu nich je to počkajú na ten rýchlik vlastne. Ale to už máme, len naopak to je, že oni to pustia rýchlo. Takže je to druhá časť, čo tá kompenzácia? Že bude... Kompenzácia, priznám sa, že to nie je v našej gestii, v našej sekcii, čiže neviem, ako sa to hýbe ďalej, ja predpokladám, že nijak. Len to je riešené iným zákonom, lebo náš zákon sa aj tak iba odkazuje na nariadenie a na zákon o dráhach, ktorý to riešil. Tam je aj medzinárodná doprava, ktorá do tohto zákona nespadá. Keď môžem, prepáčte, ako zrejme najstarší účastník tohto stretnutia. Ahoj. A ja sa chcem obrovsky poďakovať za to, čo robíte, čo robíš ty, Vladko. A bez nejakého mentorovania v 95. ako riaditeľ dopravného podniku, keď sme sa bavili, že mali by sme mať nejaký zákon o verejnej rozhodnej doprave, tak si všetci klepali na čelo, že o tomto rozprávam. A potvrdil to aj raz v 2016, že áno, treba, vďaka takýmto ľuďom tento zákon je.
A tiež si klepali ľudia u nás na ministerstve na čelo, že čo to je za paškvil. Takže ďaká obrovská, že prekonal si a prekonávaš tie prekážky. A s Bitkom, tu s vedľa sediacím Peťom tiež, keď sme zakladali Bitku v 2005, tak tiež istí ľudia hovorili, nechcem povedať deň, na ktorých postoch sediaci, že čo tá hlúposť, to vymýšľame, že to sú zbytočné vyhodené peniaze. Nie sú a ďakujem. Ja musím sa zbyhnúť a odmysť. Ďakujem. Chcem do Krišny. Ďaká, Peťo. Peťo, Petri, ty si mal, ty sa dlho hlásiš. Ja som sa, že aké, že stále budú rovnakí objednávateľia tých výkonov a či to ešte teda potvrdí a že, či, že aké budú mať teda postavenie voči tej NADA, že sú to nejakí partneri v nejakej tam rade, alebo že keď ich NADA bude ignorovať, že predsa len tak, že tie peniaze asi držia tie mesta a vždycky, a že či ten model, aký je na Slovensku, je v porovnaní s inými krajinami. Ja teda viem, ako to je v tom Česku, že tam akože každý kraj si objednáva tú regionálnu dopravu, ale vrátane vlakovej, že to je regionálna, a štát teda je vlakovým vlakovým, a či ten náš model je OK, alebo len by mal byť ten český, alebo sú ešte nejaké iné modely, a že či ich vieš porovnať. Ale... Takto, off record, náš model je najhorší, ktorý máme na Slovensku dnes. Najhorší. Lebo buď by mala byť úplná centralizácia, alebo úplná decentralizácia. To, čo máme my, vlastne z každého najhoršie. A potom to nejako nevždy funguje. Ale každopádne, to, čo si spomínal, tých objednávateľov, kvôli istej politickej zodpovednosti musia ostať ako sú. Lebo stále tá politická zodpovednosť na tej ľudskej, na tom meste, na tom ministerstve. Ale je možnosť, že keď ľudská alebo objednávateľ poverí organizátora IDS, môže tento organizátor figurovať ako objednávateľ. To zákon umožňuje, tento, čo bol schválený, čo predpokladáme, že asi aj využijú. Ale vždy tá zodpovednosť politická bude na tom danom objednávateľu. A druhá vec je ten model, aj to bude účelom toho Národného plánu dopravnej obslužnosti, aby sa povedalo, ktoré linky sú regionálne a ktoré linky sú diaľkové, bez ohľadu na mod. Lebo do budúcna, keby prišla diskusia politická k tomu, že sa bude povedzme presúvať železnica regionálna na ľudský, tak aby sme už vedeli, ktoré trafie. A ten Národný plán dopravnej to už povie, už dnes. Každopádne, tento zákon je tak nastavený, že ak by došlo k rozhodnutiu, že budú ľudské objednávať vlaky, tak tu sa nemusí meniť nič v tom zákone. On je univerzálny, nastavený na to. Jediné, čo sa musí meniť, je, teraz neviem, či to je uznesenie vlády alebo nariadenie vlády, číslo 668, o rozdelení daní z príjmov. Jednoducho musí nastaviť nejaký mechanizmus, aby tie peniaze dostali ľudský spravodlivo a nie tak, že je paušál. Toto je jediná vec, čo sa musí zmeniť. A samozrejme musí byť politická vôľa. Ale akože je to tedy. Môžem povedať na vaše? Môžeš. Dobro, poď. Že, čo sa týka, si hovoril tie, že sú tam tie tri zákony, čo tam si hovoril o tej nákladnej doprave ľudí, a že aj o nejakej súkromnej doprave. A že to znamená, že tie všelijaké, že Flixbusy a tak sa môžu zapojiť, ale nemusia sa zapojiť, nie? Že niečo také? Tam to nemôžeme regulovať, lebo to je súkromný podnikateľ, ktorý môžem povedať, že teraz ty podnikáš tak po dojdesky. Čiže keď on zváži, že áno, oplatí sa mu to, čo môže za určité okolnosti nastať. To sú komerčné linky. Ako tak, komerčné. V tej predchádzajúcej otázke k listkom. Rozmýšľam, že v podstate, že otázka rôznych taríf, rôznych dopravcov. On, akože tú komplexitu tých rôznych taríf sa dá vlastne opísať tak, že by fungovalo to tak, že nie že cestujúci musí zistiť vlastne, že presne aký list to kúpiť, aby vlastne dopredu, ale že ten systém mu zaúčtuje tú trasu, ktorú reálne prešla, ako povedzme, funguje v tom Holandsku, v Londýne, alebo v podstate už plus minus teraz v Bratislave.
že ak by, ale na, potom to trochu komplikuje to, lebo v podstate na to potom, aby testujúci musel aj pri výstupe z vozidel tiež označiť vlastne ten listok. Akože možno by sa dal bez toho, ale to už potom tak trochu zložitejšie, ale minimálne, že keď v každom vozidle priloží, potom ten systém automaticky vybiera a vlastne podľa tej tarify, ako reálne to išlo. Potom by tá komplikcia to mohla aj zostať, len ona by bola transparentná, ale sa nevidíte pre toho cestujúceho. Takto, my chceme, aby toto bolo možné zdola zaviesť, keď sa tá IDS-ka rozhodne, že takýto systém zavedie, aby si ho vedela zaviesť, aby ho vedeli ostatní akceptovať. Ale nemáme ambíciu, že sme nechceli mať jednotnú tarifu na Slovensku. Mm-hmm. Lebo máme celkom veľké rozdiely v kúpnej sile a obávam sa, že by nám to spôsobilo problém. Mm-hmm. Lebo zvažovať, že povedzme by zrazu 1 km, príklad, 1 km stál fixnú sadu na celom Slovensku, by znamenalo, že tu v Bratislave by to bolo buď lacné cestovné, alebo primerané, alebo niekde v nejakých tých vôdzokách hľadových dolinách by to bolo zrazu extra vysoké. A to... Možno by to bolo ten veľký equalizer vlastne pre celé Slovensko, nie? Vo výsledku. Dobre. Dobre, no, neviem, ako... Asi by to bolo politicky náročné zaviesť a tam naozaj sú veľké rozdiely, ak sa nemýlim, tak keď Bratislava má kúpnu silu 100%, tak tie najprvýšie regióny má všetko po 60%. Znamená, že tie platy, by som povedal, tie tých domácností sú dosť rôzne a existuje teda minimálne nejaká predstava, že koľko by mala taká priemerná rodina investovať do dopravy, aby vedela fungovať. A my keby sme dali fixnú cenu na celom Slovensku, tak možno by sme niektorým rodinám to uškodili. Čiže to, alebo domácnosti, aby som to chcel. Ja len k tomuto, že áno, že tap in, tap out a potom vlastne vyhodnotenie najlacnejšej varianty. Áno, nejaký strom tapol v Bratislave vo vlaku a tapol pri výstupe v Košiciach, tak mi to zoberie ceny železníc. Ale ideme inám od zákona. Ja som sa chcel ešte ten cieľ alebo záväzok mať 6 IBS-iek integrovaných z 8 krajov. Ako to potom bude vyzerať, keď bude celoslovenský jednotný listok a dva kraje náhodou nebudú, lebo nebudú chcieť? A to by bolo také slovenské, si myslím. Takto. My sme od začiatku povedali, že vzhľadom na čas ideme full, jednoducho celoslovenské. Tých 6 to je len milník, aby akože to kapičko na to je bol milník chápanie a splnený. Ale je hlúposť robiť tu boli 6, lebo keď to tak zjednoduším, tak tá robota, ktorá bude okolo, ten úsilie, čo bude okolo 6 krajov a okolo 8, ten rozdiel už nie je taký veľký. Áno, keď vieme zintegrovať 6, už vieme aj 8. Hej? Len... Môže sa stať, vieme, kto bol županom v Banskej Bystrici. Nemám krištovú guľu, takže dúfam, že to nevidíme. Momentálne nastavenie je také, že ideme do 8 krajov. S tým, že ak by náhodou teda aj sa bavím o tom, že keď bude nejaký ten celosieťový listok, že bude treba nejaká dielba tržieb, lebo ty keď si kúpiš ten listok, tak tá cena, ktorú si zaplatíš, tak sa musí nejak rozkotúľať jednotlivým dopravcom, že na základe čoho, a plus je ešte vere to, že tam, kde sú IDS-ky, to pôjde IDS-ke, tam, kde sú iba kraje, ako dopravcovia a objednávateľia, to pôjde krajom. A keby tam bol náhodou aj nejaký dopravca bez objednávateľa, by to išlo priamo jemu. Cieľom je to, aby sme nemuseli deliť trhy medzi 30 dopravcov, ale aby IDS-ky to rozdielili potom podľa svojho kľúča. To znamená, že bratislavská IDS-ka dostane za celú IDS-ku tržby a oni si to potom už rozdielia podľa svojho zaužívaného kľúča. Čiže ale cestujem na jednotný listok Bratislavy do Trenčína, prejdem cez 3 IDS-ky, čiže tam je prvé delenie na podľa krajov a oni si potom ešte druhé, každý už ten kraj si to rozdeli podľa... No, ty keď pôjdeš dopravcom, ktorý je v IDS-ke, tak to ide IDS. Keď pôjdeš dopravcom, ktorý je iba v rámci objednávateľa, že buď Trenčín alebo Nitra, IDS, alebo Trnavský kraj, tak to pôjde tomu objednávateľu. Okay. A on sa potom rozdeli podľa svojich kľúčov, aby ten zaužívaný systém, ktorý majú, aby museli meniť. Lebo viem, že aj v Prezidentskej IDS-ke to bolo dosť dlhé ladenie, aby to bolo všetko v poriadku. Je to taký krehký ľad, čiže... Ja si súkromne myslím, že to by mal ten cestujúci vypočítať pri výstupe, že... Či komu chce dať, hej? Chcete dať peniaze tomu, alebo len tomu?
Zaujímavá myšlenka. Ja mám ešte otázku na liberalizáciu železničnej dopravy, nie sú istotné teraz s touto témou, ale že už sú v tých harmonogramoch sú nejaké teda dátumy a však ten rok majú byť teda vyhlásené nejaké súťaže, či sa to deje, či náhodou nevieš. Priznám sa, že nevie, toto riešim na železničiari, čiže to je skôr taká prevádzka, vyhlásenie súťaže a tak ďalej, my neskôr riešili podklady k tomu. Ale teda minimálne do, tuším, 31. musíme usúťažiť, takže tam... Viem, že v zákone riešime len to, že ak by teda boli z nejakých európskych zdrojov financované vozidlá, tak aby boli pod nabohu, keby evidované, a tá ich potom bude len poskytovať tým dopravcom na to, aby na konkrétnej trati, na ktoré budú určené, že sa mohli jazdiť, ale budú majetko na... Čiže to je to aj niečo, čo sa týka liberalizácie vozidlá. A plus teda samozrejme tie štandardy, aby budeme mať 5 dopravcov, aby sa nestalo, že budeme mať 5 rôznych prepravných poriadkov a 5 rôznych tarif a tak ďalej. Nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, že aká je vlastne predstava o fungovaní tej rady objednávateľov v rámci NABI? No, tam je taká predstava, že ona vlastne bude mať definované kompetencie vo vzťahu k výstupom NABI, ktoré bude slúžiť schvaľovať rada objednávateľov nad polovičnou väčšinou. A keď ich schváli, tak teda budú to výstupy oficiálne NABI. Zároveň bude odvolávať a menovať toho generálneho riaditeľa, to znamená, že sa musia rozhodnúť. A taká predbežná vízia je taká, že by ministerstvo financií malo jeden hlas, ministerstvo dopravy 2 hlasy, SK8 3 hlasy a potom tam myslím, že sú ešte obce, ZMOS, Váhlasa. Tak to je môžete nastavené. A aby teda sa dohodli, aby sa nestalo to, že niekto utečie, alebo že nám dali robila nejaké činnosti v rozpore s ostatnými. A uvidíme ešte, ako bude ten rokovací poriadok, to ešte nie je predmetom dnešných diskusií. Či tam je potom ešte nejaké právo veta, že ak by povedzme sa, neviem, spojilo ministerstvo s obcami proti ľudskám a takže len ľudskí by mali nejaké náklady, ja by tá ľudská mala nejaké právo, a teda ľudskí, tí vlastne mali právo do toho nejaké toho. Ale to pravím, to ešte bude, preto to budú všetci do zákonu vyrúsi. Ona vlastne bude poniať, tak jednoduším naozaj tú rolu, ktorý vládne od vlastne 10 ročky. Vymeduje riaditeľa a potom bude ešte nejaké výstupy schovať. Ďakujem. Ja by som sa rovno spýtal teda, keď prvú sa nikto nehlási. A moja prvá otázka by išla k tomu Národnému plánu dopravnej obsluhy. Či by si to možno vedel viac rozviť v tom zmysle, že teda ty si hovoril, že určí, kde sa bude prevádzkovať alebo kde sa oplatí prevádzkovať železničná, kde autobusová doprava. A ako vlastne tento plán komunikuje s individuálnou automobilovou dopravou, keďže tie módy nie sú iba autobusy, železnice, ale vlastne tá IAD priamo nejak superí alebo doplňa. A či teda nemá, by nebolo dobré mať tú ambíciu jedným dokumentom hovoriť, kde sa oplatí prevádzkovať železničnú, kde autobusovú a kde sa nám oplatí stavať takú cestu a kde sa nám neoplatí stavať takú cestu. Keby sme chceli ísť úplne do extrému, tak možno aj potom do toho zahrnúť, ale... No, s tou infraštruktúrou samozrejme sa ráta, pretože ten Národný plán dopravnej obslužnosti, on pracuje s ideálnym stavom. On vlastne skúma potenciál medzi jednotlivými obcami a mestami na Slovensku. Povedzme príklad, v ideálnom stave, koľko ľudí by cestovalo vlakom, neviem, z Galanty do Trnavy. Konfrontuje to s možnou kapacitou vozidiel, a podľa toho potom povieš, či tá infraštruktúra je dostatočná alebo nie. Ak niekde naozaj by tá infraštruktúra vyslovene, že horí, že my aj keby tu ľudia cestovali dnes, nemáme na to infraštruktúru, tak to prípadne máme na Slovensku, tak zaraďuje sa to do investičného plánu ŽSR na popredné miesta. To je minimálne stav železničnej infraštruktúre. Niečo podobné máme predpoklad, že bude aj v tej cestnej doprave, kde povedzme, budú sa možno
nejak tak z vyššej pozície zadefinovať, kde by možno mali byť úspory na to, aby sa tam frekvencia cez križovatky zvýšila, ale drahý, je to naozaj na úrovni štátnej, čiže nebude to možno nejaké podrobnosti, že tuto ide modelovať križovatku, ale možno skôr na úrovni ciest. Ale vo vzťahu k stavaniu infraštruktúry cestnej ani nie pre VOD, tam sa obávam, že asi možno to nebude až také jednoduché. No na to máme iné útvary na ministerstve a tí sa strážia, čiže tam by to bolo vlastne také. Jasné, mne je jasné, že to ako keby sa netýka tohto zákona iba čisto a iba verejnej osobnej dopravy a teda ani, že by to nebolo jednoduché, ale tak to či taká ambícia vôbec sa niekde tak akože nachádza, alebo poviem tak off record, že ono, svojím spôsobom sa my snažíme aj medzi sebou bojovať tým, že predkladáme na tie porady nejaké materiály, ktoré to minister schvaľuje a potom odvoláme sa, že až minister to schváľuje. Čiže budeme aj ambíciu prepašovať určite nejaké veci do tohto národného plánu dopravnej súčasnosti, ktoré bude možné prepašovať, ale určite nie koncepčne, to vlastne nebude možné. To som skeptický. Nehovorím, že s tým nesúhlasím, ale myslím si, že vo vzťahu k tej infraštruktúre nie pre verejnú dopravu asi tam nebudeme vedieť povedať, či tu treba diaľnicu alebo nie. OK, ďakujem za odpoveď. Ak niekto budete mať ďalej niečo, tak sa hláste. Peťo? Že plán dopravnej obslužnosti, však tak ako je teraz nastavený, tak smeruje niečo, čo by malo byť dobré. A že aká je pravdepodobnosť, že sa dočkáme toho také cieľový stav prvej etapy 24-25, že tak ako je navrhnutý. Diplomaticky má to veľa nepriateľov a trochu musíme bojovať s tým, aby to nebolo sabotované. Čiže myslíš ten železničný. Takže dúfame, že sa k nemu bude približovať. My sme aj takú predstavu, že keď bude schválený ten dokument, že každá ďalšia zmena bude konvergovať tomu cieľovému stavu. Žiaľ, niekedy aj bez nášho vedomia tak nie je. Že máme tam niektoré situácie, keď sa vraciame o krok späť a v podstate ubokujeme silné hlasy, ktoré sú v tom sektore, ale zhoršujeme toho vzťahu v tom cieľovom stave. Čiže bojujeme s tým, to je každodenný chlebíček, som povedal, že snažiť sa vyrokovať, aby sa niekto nesnažil niekde poza nás. Potešilo ma, že v novom grafikone, ktorý je práve na pripomienkovaní, už sú expresy každú hodinu, Slavy na považie a tak, takže akože že smeruje tam a myslím, že to vydrží ešte ten rok a rok a pol už sa budeme voziť výrazne lepšie tuto. Takto, my sa by sa bavili aj na mysle, že to PDčko svojím spôsobom je preskočenie jedného kroku. To PDčko je vykonávací dokument a nám chýba niečo ako stratégia dopravy na Slovensku. Nejaký dlhodobejší dokument v roku 2050, ktorý povie nejaké princípy, a to PDOčko bude jeho vykonávacia časť. My teraz máme to PDOčko a chýba to stratégia. To možno taký trochu problém. A druhá vec teda naozaj, že my sme spravili s tým grafikonom posledným, ešte minuloročným, celkom veľkú reformu a veľa ľudí sa s tým ešte nejak nezžilo. Myslím, ľudí nie je verejnosť, myslím ľudia, ktorí to riadia, ktorí boli na starosti. V podstate vykonali to grafikon. Že uvidíme, hádam, to ustojíme a podarí sa nám to. Je do veľkej miery problém napríklad to, že nie sú akože tie obraty vlákové, že akože vycelené jednotky a sú práci vlákové, takže veľmi spoločne zba nejaké proste vlaky, kde musí prepriahať lokomotívy. Veľký problém je, poviem tak, s dispečerským riadením, kedy niekedy sa tá vlaková cesta stavia nie úplne vhodným spôsobom. A druhý problém, čo sme mali, bol taký komický, technický, že meškali vlaky kvôli tomu, že na jednom type vozidiel sa otvárali dvere 16 sekúnd, zatvárali 16 sekúnd. Ja len poviem pre takú ilustráciu, že priemerný pobyt autobusu v zastávke v Bratislave je 14 sekúnd, takže v podstate trojnásobok, lebo však tie dvere sa museli otvoriť,
potom ľudia nastúpili, vystúpili a potom sa zatvárali do dvere. A to spôsobilo, že na niektorých tratiach, kde je povedzme jednokolajná trať, kde sa tie vlaky musia míňať, tak nám to začalo spôsobovať meškanie. Tam sa nabrala minúta a zrazu to bolo 5 minút a už ten druhý vlak čakal. Takže takéto veci a potom samozrejme občas také tie, by som povedal, prevádzkové Sofíne voľby, keď tak nazvem. Nemiem k tomu úplne zaujímavé stanovisko, či to je dobré alebo zlé, ale príklad, že sa pokazí nejaký vozeň, ktorý ide 160 a oni tam zaradia vozeň, čo ide 120. A ten vlak môže ísť maximálne takou rýchlosťou, ako je maximálna rýchlosť toho najpomalšieho vozňa. A ten vlak potom samozrejme naberá meškanie a už sa to nestíha. Ale zase otázka je, či radšej ten vozeň tam mať, alebo tam nemať. To je to, čo viem, ešte v Radislavskej, že keď vynechá nejaký autobus z dôvodu poruchy, že či radšej tam poslať nejaký autobus, čo nespĺňa štandardy, ale aspoň tých ľudí odvezie, alebo tam neposlať vôbec. To je ťažké povedať. No a tá kazivosť tých našich vozidel je celkom veľká. Poviem tak, že možno na ten grafiko naozaj trocha ešte nedrástli. Chce to ešte nejak viac času, aby sa to nejak vybrúsilo a potom to bude fungovať. Ďakujem, tak ja sa ešte opýtam. Možno on to tu čiastočne už bolo zodpovedané. Andrej sa na to pýtal vo vzťahu napríklad k tomu vouchingu na využívanie toho nejakého nosiča, či už to bude karta alebo čokoľvek, toho integrovaného lístka. Ale možno aj tak zoširšia, že či ten ako keby vzťah objednávateľ dopravca alebo štát objednávateľ dopravca je aplikovateľný aj napríklad na takýchto prevádzkovateľov takýchto služieb, ako je napríklad bike-sharing. A či potom bola ambícia toto riešiť, alebo možno, čo priznám sa, že neviem, že ako, či to majú ostatné krajiny európske napríklad toto nejak ošetrené podobnou legislatívou, alebo nie, alebo pokiaľ teda už sa tam tak či tak dotýkate napríklad tých beerbikeov, tak v podstate to, či tam sedí 8 ľudí alebo jeden, stále je to bicykel, ktorý si niekomu dal, aby sa niekam odviezol. A už tam podľa mňa tá hranica až taká veľká nie je, že či má zmysel sa aj tohto dotýkať, alebo ako ste sa k tomu stávali, alebo... Ja si myslím, že určite áno, lebo možno svojím spôsobom ten bike-sharing, keď sa to bavíme, tak on plní dopravnú obslužnosť a tam by mohlo fungovať nejaký objednávateľ, ktorý by spolufinancovať na to, aby ten bike-sharing fungoval, čiže toto je taká, aby som bola teda internita, ktorá by mohla byť otvorená. A vo vzťahu teda k tým ostatným entitám, ja len tak troška úspelne poviem, že sa k nim dostal návrh cyklostratégie národnej, kde teda sa navrhuje cykloúrad, aby vznikol. A neviem, čo sa to má myslieť, každopádne, ak by teda sa takoto vzťahu rozhodlo ísť, aby ten cykloúrad mal nejaké kompetencie rozumné vo vzťahu k integrácii aj cyklodopravy, tak viem si troška, že by mohlo byť v rámci tej NADY. Nie je to národná autorita a verejnoprávna, ale národná dopravná autorita, čiže podľa mňa tie problémy, ktoré sme mali, ktoré som spomínal vo vzťahu k verejnej doprave, máme dnes cyklodopravu. Minimálne nás v Bratislave, keď poviem príklad, ak sa neviem, máme troch prevádzkovateľov bikesharingu a keď chcete využívať tých troch, tak musíte mať tri rôzne predplatné. Možno tu sa baviť o tom, či vieme na Slovensku, možno aj takto zhora nejako, zaviesť to, že by mohlo byť nejaký produkt, ktorý bol povedzme univerzálny za nejaký príplatok a že by som ja nemusel riešiť, či idem rekolami alebo idem sondagebikom alebo antikom, ale jednoducho by som mohol ísť ktorýkoľvek, pretože by som mal tú možnosť. Ja chápem, že to je náročné, lebo úplne to zvolí stávanie z technológií, ale... No k tomu trochu aj vlastne smerovala moja otázka a preto som sa na to pýtal teba, lebo nie, že by som nemal dôveru v cyklourad, ale možno by sa tieto mechanizmy dali jednoduchšie aplikovať aj tam, ako vymýšľať niečo. Minimálne ten bike sharing na Slovensku, keď to zoberiem, tak to je vlastne to, čo sme mali uverejne doprave v malom priestorovom rozsahu. Čiže tam je to do budúcna možno otázka, či si to vie predstaviť
tí prevádzkovateľia, za akých podmienok by to bolo pre nich. To rozdelenie tržiu by tam veľmi jasné, lebo každý najazdí presne nie pokoľko minút alebo tak. Mm-hmm. Iba, že by niekto doma zastavil na kolečko, či aj keď teda cena minút, nie je to tak. Dobre, ešte by som sa spýtal k tým termínom, alebo tej, tomu, tomu časovému výhľadu. Že ty si napríklad teda hovoril, že ten vzorový prepravný poriadok by mal byť v platnosti od začiatku roka 24. Ale teda on má slúžiť ako podklad pre objednávateľov v budúcnosti, ale teda tie zmluvy asi majú ešte nejaké dobiehanie niekoľkých rokov, že kedy, ako keby, ak sa to dá nejak odhadnúť, ak máte ten prehľad, kedy naozaj to už bude, bude ako keby v praxi. Trocha to nechávam aj na ten trh, keď tak poviem, minimálne na tých existujúcich objednávateľov, že asi tam bude potrebné nastaviť nejaké prechodné obdobia a teda dohodneme sa, že aké prechodné obdobia sú priateľné na to, aby to nebolo zase, že to bude drdo, ale zase, aby to nebolo, že hneď to prvý výsledku funguje. No, lebo tie existujúce zmluvy vy neviete. Nevieme. Čiže tam bude určite musí byť niečo, no nevieme, ale zároveň zmena právnych predpisov môže byť podkladom na, na dodatok. Čiže nemusím byť úplne v rukavičkách voči nimi ísť, ale nechceme ani tak, aby to bolo, že teraz slepu. Dohodneme sa v rámci pracovných skupín, že aké prechodné obdobie je priateľné na tie spáčne. Ja možno na Peťa dám, že nejako sa rieši integrácia s Trnavským krajom a že je to, ne? Na strane Trnavského kraja sa už začínajú opäť objavovať tieto debaty, takže sme pripravení kedysi to, na to, že si tam vyčistia oni stôl a teda prídu, že poďme sa o tom baviť. Pripravení. Ale pozor, možno sa riešime, že sa integrácia s Nitrianským krajom, takže musím sa ozvať pánovi do Nitry, ktorý mi volal počas dovolenky, keď sme sa dohodli na termíne. Okay. A chcú vedieť ako, takže možno ten Trnavský kraj tak obkolesíme a dotločíme. Okay. A ešte jednu otázku teda mám, už nadviažem na to, že teda bude treba nejak s nimi komunikovať s tými objednávateľmi, že neviem, či máte nejaké také pikošky, alebo to bola úplná nuda, ale že čo boli vlastne tie najzásadnejšie pripomienky, ktoré prišli, alebo že čo boli tie kompromisy, no, do ktorých ste museli ísť. Objednávateľia boli, tam je vysoká odborná úroveň, musím povedať, že tam tie pripomienky boli z praxe. A oni najlepšie vedeli, že teda čo ich páli a čo chcú riešiť. Mali sme tam možno nejaké drobné témy, kde boli objednávateľa v vzájomnom rozpore, ktoré sme potom nejako vyriešili, ale tam to bola taká tá nuda, to som povedal. Ale mali sme pripomienky, aj niektoré veľmi úsmevné, a ja teda môžem povedať, že s jedným dopravcom nemenovaným sme na rozporovom konaní riešili asi 20 minút, či je pitón domáce zviera v spoločenstve, alebo nie. Lebo pripomínka ešte tak, lebo sme mali, že dopravca má definovať spôsoby, a tak povedzme jednoduchšenie, podmienky prepravy zvierat, a oni chceli, aby tam bolo spoločenský zvierat, lebože aby tam nejakého cestujúceho nenapadlo, povedzme, doniesť kravu do toho dopravného prostriedku. No, spoločenské zvierat. A potom sme teda riešili, teda, že čo, no. je tá hranica medzi spoločenským zvieratom a nie. A diskusia sa dostala k pitónu, takže to bolo také celkom zaujímavé. A potom sme ešte mali, ja som to už troška nepustil z hlavy, ale rozmýšľam, no bolo tam viac takých úsmejných vecí a už to spomínam. Opäť nemenovaný dopravca, alebo to ten istý nemenovaný? Ten istý nemenovaný, alebo? Ten istý. Tak my sme tam pôvodne mali, lebo dostali sme ešte v rámci vnútra do toho vykonania, aby sme tam vymenovali, že použijeme tam takú skrátku legislatívnu, že zamestnanie dopravcov. A dostali sme takú pripomienku, že máme to rozpísať, kto to je. Tak sme rozpísali, že to môže byť dispečer, sprievodca, revízor, ručný vodič a tak ďalej. No a pripomienka bola teda, že im tam chýbal ručný vodič. My hovoríme, že dobre, ale že ručný vodič je vodič. No nie, ručný vodič je ručný vodič a vodič je vodič. No tak to
sme tam potom sa rozhodli, že nakoniec sa vrátime k tej skratke, lebo keby každý chcel definovať to svoje, aha, však niekde máte sprievodcu, niekde stevarda. Skromidelníka. Hej, no tak záleží tam, že postal zamestnanec dopravcu, to bolo najvšetko. A bolo to väčšie, že sme mali dopravcu, ktorý tam chcel vymenovať všetky ich produkty, tak sme sa smiali, že tak teraz zákon, čo integruje niekoho dopravcov, tak teraz každému dopravcovi tam imenuje všetky produkty, že stačí dať cestovnú históriu a je jasné, čo to je, že nemusíme tam všetko menovať. Čiže to bolo také, že som bol najmyslenejšie otázky a potom možno niektoré boli také pripomienky charakteru, že boli možno, že trochu uletené, ale na zamyslenie. Čiže... Mišo? Budú cestovné poriadky open data? Áno, chceme. Aj boli open data v predpísanom formáte, a aby bolo možné ich poskytovať aj tretím stranám. Ja len doplním, že chceme aj k tomu jednotnému získať appku, ale nebude to štátna appka, ale ten model, ktorý momentálne robí SAS, tak ten by sme asi chceli nejakú uplatniť, že dáme von dáta, a nech na trhu sa rozbehnú tí hráči, ktorí to chcú mať, s tým, že vôbec nebudeme namietať, keď povedzme IDSBK, to príklad uvádzam, si ten lístok integruje do svojho dizajnu, do svojej apky, aby ten cestujúci nemusel si kvôli tomu jednotnému lístku inštalovať ďalšiu apku. Ako sa spomínal, štátna apka, to je jak nadávka, takže tomu chceme dať do toho ruky preč. Ak by náhodou hrozilo to, že by nikto nemal záujem o tom, čo si nemyslíme, tak vieme to my nariadiť skrz naše vzťahy, aby to bolo minimálne v priadke spoločnosti železničnej, ktoré sme akcionárom. Ale ináč určite by bolo fajn, keby to mali v tých svojich atkách tie jednotlivé prevádzkovať, či už ide, alebo potrebujú. Ja tam trochu okumentujem, ako to v Holandsku funguje. Tam akože existuje webová stránka samostatná pre spoločnosti vydavačikové karty. A tam sa dajú spraviť také veci ako byť na čipovú kartu, zúžiť čipovú kartu, pozrieť tam dostatok, transakcie nejaké tak ďalej. A potom každý jednotlivý dopravca má svoje ešte extra funkcie, že tam predplatný listok na tú čipovú kartu a tak ďalej. A že on, napríklad, keď sa prihlásim do stránky alebo aplikácie Holandský drah, tak tam napríklad tam sa zobrazia všetky tie veci a zobrazia sa nejaké aj napríklad e-faktúry, čo sa vystrie k tej čipovej karte. A tam normálne budú uvedené aj dokonca, že napríklad ja mám tak správne, že cez NS, to je holandské drahy, ja vlastne platím to, ale napriek tomu akože aj keby použijem autobus povedom Amsterdam, tak aj tak zaplatím cez holandské drahy, čo akože neúplne pochom, ako oni to vyriešia, ale oni spracúvajú tie platby vlastne nakoniec. Chceme to tak, že aby si nemuseli ďalšiu appu inštalovať. Jednoducho to, čo používajú, keď niekto používa takú appu, tak keď používa takú appu, ďalej. Samozrejme, ak ten prevádzkovateľ tej appky bude uvažovať, že tam chceme zaintegrovať, ale aby tam taká možnosť bola, cez nejakú apinu, ktoré nebudú fungovať. Aj české dráhy majú, že si dá sa kúpiť autobus. Jaj? A nie je jednoduchšie nastaviť ako v Čechách postihy ohľadne toho, že je zaradený pomalší vozeň alebo nie je zaradený vozeň, nastaviť to, že nedodržanie radenia súpravy a meškanie a to všetko, ak nedodrží, tak sa znižuje tá platba, čo vlastne ide do pravcu. To existuje aj dnes, ale to je skôr problém, by som povedal, taký prevádzkový systém, že jednoducho sa to nevyužíva. Lebo ja teda neviem presne, ako vyzerá, ale detaily zmluvy medzi ministerstvom a železničnou spoločnosťou nepoznám, či tam je konkrétne nejaká sankcia za takúto vec, ale predpokladám, že asi áno, ale viem, že robili sa kontroly. Ja som dokonca, keď som tak rejte popisoval, že by zamestnanec chodil po vlakoch a doniesol mi, že tento vlak mal nefunkčné okno, pokuta je 20 eur, neviem, takáto sedačka nefungovala, pokuta toľko a ono to na konci dňa bolo nejaký, neviem, 1200 eur to bolo. Čiže tie sankcie sa udeľovali, len to bolo aj komické, že konkrétne v tomto prípade ten môj zamestnanec to robil cestou z roboty a do roboty. Takže tam stále ten istý vlak v podstate. Takže tá názor to chcelo možno systematicky zaviesť, že nejakú, som povedal, raziu, že aby zamestnanci ministerstva, ktorí sú oprávnení robiť ten odborný dozor,
alebo teda minimálne kontrolovať plnenie zmluvy, aby to prečesali celé, povedzme, že boli týždeň na východe, týždeň na strednom Slovensku a zistovali, že tuto máte taký bod, taký bod. No, keď nie sú sankcie, tak ten doklad sa potom nič z toho nemá. A ináč, čo sa týka sankcie, alebo skôr, čo sa týka kompenzácie napríklad, ja som si všimol, že akože nevidel som o tom do nedávna, teraz som prečítal, že v Anglicku vlastne existuje taká vec, že tam sú kompenzácie za meškanie vlakov v vnútroštátnej doprave. A akože nie je to také jednoduché, že človek to musí požiadať, počkaj si, kým to toto, ale potom je mu, keby volák tam meška povedom viac ako 2 hodiny, tak mu vrátia plnú výšku. No a to som vedel, čo som nevedel, že ten systém nie je povinný, nie je to niečo nariadené štátom, a to je niečo, čo si vlastne dopravce sami ako keby vymysleli tú schému a sami sa dobrovoľne do nej pripojili, bo o nich asi je to otázka nejaké prestíže alebo čo vlastne, takže aj také dosť nízko v Anglicku vlákov, ale že napriek tomu oni sa snažia ako OK, že proste my vám vrátime peniaze za zmeškané a za nedodržanú úroveň služby v podstate. To som nepočul, priznám sa, a som prekvapený, že Anglicka, tá Británia nie je zrovna príklad dobrej praxe. Áno, a v tomto prípade akože, že to vyšlo z dola, ako keby, nezhora. Sa snažia to asi zrejme nejako vyriešiť, no nie to určite. Ale v tom myslím časom na Slovensku vôbec nie je žiadna kompenzácia za meškanie vlakov vnútroštátnej doprave. To je isto nariadenie dokonca vnútroštátnej doprave, ale Slovensko ministerstvo dopravy x-krát žiadalo o výnimku, x-krát ju dostalo. Takže to je možno otázka, že či od nich zase poriada. Aj naš region, že to automaticky kompenzuje vlastne. Nemusí sa ani žiadať. Vlastne teraz som si to dozvedel, že vlastne, že áno, že oni majú tam veľmi zložitý systém podmienok, ale oni podľa toho systému vlastne, že vyhľadajú najväčšiu kompenzáciu a tu vyplatia automaticky bez nutnosti žiadať. No my takto. Akorom si myslím, či nestalo, že by už bylo to vážne. V tom prepravnom poriadku, v tom vzorovom, on vlastne, ako je, už nejakú pracovnú verziu máme. Už to je tak, že ešte musíme, my sme to troška prekladali z češtiny, my si troška inšpirovali Českou republiku, ale tam niektoré veci fungujú. A musíme to ešte zladiť na náš zákon, musíme to ešte vnútorne nejako prežuť, či to je v poriadku alebo nie. Ale máme tam nastavené aj nejaké takéto kompenzačné mechanizmy. Je také sice jednoduché, že musí povedzme dopať sa v prípade, že vlak meška tak zabezpečiť ubytovanie a tak. Čiže čiže to tam navrhujeme, ale ešte neviem, ako by odozva vo vzťahu jednotlivým subjektom, ktorý sa týka. Tak objednávateľia budú radi, hej? Ale dopravcovia menej. Áno. Lebo že v tomto zákone sme niektoré veci na dopravcov chystali. Minimálne sme chceli zavedenie regulácie na vstupy na autobusové stanice, lebo to vieme, že máme taký precedens, že keď sa stanica zle zmodernizuje, tak potom náhodou sa deje súťaž a náhodou ten, čo prehrá vlastne tú autobusovú stanicu, potom vypadne z toho víťaza. Len na to zákon neriešime, lebo to vecne neprísúva tomu zákonu. Čo sa dopravcom nepáčilo, že to riešime, to boli radi, že to neriešime, ale rieši to ministerstvo financií. Takže ten problém sa rieši, len nie v našom zákone. Dobre. Čas nám pomaly vyprcháva, takže ja by som ešte raz veľmi pekne poďakoval, Vlado, že si na toto našiel čas a poprosím aj potlesk teda.